pěkné. Posílená záňa. Co to je? To je čarodějná ceruzka. To nie je obyčajná ceruzka. Taká ceruzka obyčajná je ta, čo máš ty. Vieš, na čo to slúži taká ceruzka? Nie, ja keď pozerám na teba, tak si myslím, že na to, že by si zuby brúsil. Lebo to nie zrizeš. Co je vo vnútri? Neviem. Nie. Na čo chodíte do školy? No ty sa tiež bojíš, no. To není injekcia. No dobre, Klauzelan. Tak. Tebe stačilo trošku, ty už dosť máš cepet múdrosti. Na ples, áno. Že sa nestrátia tí čarovné. A koho ona mala, obľúbené zvieratko, aké deti? Sovu. Sovu a ešte? Koňa a psíka mala, áno. Každé ráno pijeme kávu, na obed tancujeme za ní rychmi a večer sa pozeráme, ako sa čerti bijú a sme spolu, viete kde? Na nebi. V nebi, presne tak. Je tam krásne, ale dostanú sa tam iba dobrí ľudia. Kostári, urobí veľké čary. Na tebi, v radosti, plný sladkosti.
Tlačím, hop! Ruky, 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 ruky! Tlač, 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 to je ono! Dobré! Tak chodě, aby ti tam nerobilo tu medzeru. Zda se za vás tak stisni. Já jsem zraněný. Tak. Ucho ti ještě dám. Pane, páčku, zraně, že jsem byl. Záleží jak na Barbore. Barbora, rukavice. Jo, mě to je. Je to draždivá, dýchací problémy má Barbora. Já jsem už oblečená. Maruška, ty to, že mám z tej zapnout. Hej, ty se zapnout. Sa dá dýchať, ale nevidí teraz. Na co jí vidět? Ale má okuliare. Tak fakt, už jsem dvakrát strieľala. Jeden. Až dostali dva. Maruška, je to fakt. To niekto ne. Okay.
Tá s námi jeden, vejka zrada. Som krásny princ. Boli tam i škaredé sestry. Som škaredé sestry. A sestra škaredých sestier, Popoluška. Som Popoluška. Sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Som taká smutná, že nemôžem ísť na bál. Je skôr na bále. Som krásny princ a som taký pekný. Si pekný. Viem, zatancujem si s tebou. OK. Žiadajme. Dilo políci pošepkalo, je čas vstávať, pobudneš už iba dníček svojej školskej lavici. Prišli ku nám a vstýčime olympijskú vlajku a tým začneme olympiádu. I paid my dues.